Čo je to spotový trh a ako to funguje? Poviem to len relatívne jednoducho a veľmi laicky. Na to, aby elektrická energia bola k dispozícii všade v rámci celej Európy, tak je celkom prirodzené, že keď jednej krajine chýba elektrická energia, tak ju nakupuje od ďalšej krajiny. Takže bez ohľadu na to, že tu máme nejaké územia a nejaké hranice, nazval by som to tak veľmi zjednodušené, že elektrika tie hranice nemá, pretože si ju posúvame vtedy tak, ako ju potrebujeme. A na to, aby toto bolo možné, aby tie jednotlivé krajiny si medzi sebou dokázali obchodovať elektrickú energiu, aby dokázali si posúvať navzájom jednotlivé kapacity, aby sme mali stále prístupnú elektrickú energiu pre každého človeka v rámci nielen Európskej únie, ale v rámci Európy ako takej alebo sveta, tak v zásade potrebujeme z času na čas obchodovať. A asi ten najjednoduchší model, ako sa to dá robiť, je prostredníctvom toho, že tá elektrická energia je na burze. Čo je ale zaujímavé, že tá burza nebýva len jedna, ale je ich viacej. Napríklad Chorváti majú Cropex, majú svoju vlastnú burzu, kde sa obchoduje s elektrickou energiou. Ak chcete nakúpať od Chorvátov musíte obchodovať na Cropexe. Taktiež Maďari majú svoju vlastnú burzu a väčšinou tí krajiny majú ako keby svoje vlastné burzy, kde sa obchoduje s elektrickou energiou. My ako výrobcovia dokážeme urobiť to, že dokážeme predávať našu elektrínu na burze. Nevieme to robiť ako keby samostatne, ale musíme mať k tomu vždy nejakého obchodníka. Keby sme mali väčšie portfólio, môžeme byť aj my obchodníkom, ale musíme zažiadať o samostatnú licenciu. Musia nám ju prideliť a je to úplne nová aktivita, je to úplne samostatná aktivita. Ale princíp je jednoduchý, že obchodník páruje výrobcu s trhom ako takým, to znamená, že s konečným spotrebiteľom. Úlohou tej burzy je nastavovať tú cenu alebo regulovať tú cenu na dennej báze podľa toho, aký je dopyt alebo ponuka elektrickej energie na trhu. Za posledné obdobie, hlavne keď sa bavíme teraz o posledných 6 mesiacoch, sledujeme stále tie ceny na burze, dajme tomu v Chorvátsku alebo aj na Balkáne, sa hýbu permanentne v spodných hraniciach, niekde okolo, myslím si, že 40 alebo 60 eur, ale to býva väčšinou, že o 2 alebo o 3 v noci, kedy naozaj že nekupuje skoro nikto. Maximálne, že niekto kúri elektrickú energiu aj v noci, až po, ja neviem, to býva naozaj niekde okolo 120 eur alebo 150 eur, v takom ako keby dlhodobom priemere teraz za posledného pol roka, až po nejaké píky, ktoré sú také, až by som to nazval anomálie, ktoré sú od 400 do 600 eur v nejakých krátkych časových okamihoch, kde sa stane, naozaj to sa stalo teraz, ja neviem, pár mesiacov dozadu, neviem, či to bolo v decembri, Nemci vypli jadrovky, vypínajú teplné elektrárne, sú závislí na obnoviteľných zdrojoch energie, prestalo tam svietiť, prestalo tam fúkať, tak v tom danom bode zrazu samozrejme všetky ceny išli hore a vyskakali až do 800 eur za megawatt hodinu, pretože niekto potreboval obrovské nakúpiť, výroba bola relatívne nízka na rôznych územiach, takže toto je ako keby logika toho trhu a toto je to, ako to funguje.